Rodný kraj sa to volá. Moment, ešte Vláďo nepočúva. Či už počúvaš? A mne? Na považí, kde váh tečie z kopca, našiel som si mamičku a otca. Kým váh tiekol dolu do Dunaja, ja som ticho v ich náručí hájal. Na považí, kde to váh má z kopca, jedného dňa povedal som, hopsa, neneste ma, položte ma na zem, veď ja už sám po nej chodiť vládzem. Na považí, kde váh beží z kopca, kde kto stretol drobického chodca. Nezablúdiš, dojdeš domov vôbec, či vieš drobec, kde máš rodnú obec. Na považí, kde váh letí z kopca, mama trpla, chlapce, neutop sa. Topil som sa, ale neutopil, na brehu som pristál ako motýl. Na považí, kde váh tečie z kopca, má náš synček, mamičku a otca. Naďalej váh tečie dolu do Dunaja, len ja neviem odísť od rodného kraja. Je tam jedno, čo som